První žena, která přijala naše pozvání, se narodila v Olomouci, avšak své dětství strávila na Slovensku. Do Olomouce se ale později vrátila. Studovala na právnické fakultě naší univerzity, kde zůstala až dodnes. Věnuje se především správnímu právu a proto není velkým překvapením, že jejím oblíbeným zákonem je správní řád. Za svůj největší neakademický úspěch považuje vyústění své recitační cesty. Právě umění bylo to, čemu se chtěla věnovat. Vše se však nějak zamotalo a nyní hledá umění v paragrafech. Naším dnešním hostem je právnička, doktorka Lucia Madleňáková. Vítám vás u nás v pořadu, dobrý den. Dobrý den. Vy vyučujete předmět street law, což znamená právo ulice. Já si pod právem ulice představuju pouliční šarvátky, ale co to tedy opravdu je? Nie ste jediný, ktorý si takto street law predstavuje. Možno každý študent právnickej fakulty, ktorý sa prvýkrát stretne s týmto názvom, tak si predstaví, že je to nejaké pouličné právo. A presne tak, ako vy hovoríte, že náplňou bude to, že sa pôjdeme von biť. Ale street law je koncept, ktorý vznikol v USA pred viac ako 40 rokmi na Georgetownskej univerzite vo Washingtone. A tento koncept, veľmi zjednodušene povedané, spočíva v tom, že študenti právnickej fakulty chodia učiť sociálne vylúčené skupiny. Môžu to byť všelijaké skupiny, napríklad nezamestnaní alebo dôchodcovia. Môžu to byť študenti stredných škôl alebo základných škôl, na ktorých sa právo nevyučuje. Môžu to byť nezamestnaní, môžu to byť rôzne skupiny, ktorým to, že budú mať nejaké právne vedomosti, môže pomôcť k tomu, aby z tej svojej sociálnej vylúčenosti sa dostali von a aby sa začlenili do spoločnosti. Vy máte se studenty takový zvláštní vztah, my jsme navštívili jednu vaši hodinu a i vlastně propagace toho předmětu je, dá se říci, netradiční. Proč jste se rozhodla jít touto cestou? Samotný ten koncept street law vyžaduje, aby vzťah so študentami bol bližší než na tradičnej frontálnej výuke, kde mám v seminári 40 ľudí. Je to úplne iná situácia, keď máte 10 ľudí a môžete s nimi komunikovať. A to street law, okrem takých tých vznešených rečí, o ktorých ja som rozprávala, vlastne sa snaží učiť právo pre život. Takže študenti, ktorí učia v street law, by mali vystúpiť z nejakej takej svojej role študenta právnickej fakulty a mali by sa snažiť chápať tých ľudí, ktorých vyučujú. A preto aj tá práca s nimi je užšia a určite si vyžaduje iný, nechcem povedať iný vzťah k ním, ale iný prístup a iné metódy k tej výučbe. Pretože aj chceme, aby študenti, ktorí v rámci street law vyučujú, vyučovali metódami, ktoré sa čo najviac blížia reálnemu životu. A když studenti vyučují, třeba vysvětlují těm, co učí, ten právní jazyk, který je třeba pro nás neprávníky velmi složitý? To je najväčšia výzva, ktorú právnickí študenti alebo študenti práva zažívajú, a to je vrátiť sa do takého toho normálneho jazyka. Oni v prvom ročníku, keď som učievala v prvom ročníku, tak prvý semester bolo krásne vidieť, ako tomu právnickému jazyku vôbec nerozumejú. Ako nechápu, čo sa tí autori snažia v tých skriptách napísať. Po prvom semestri toto opadlo a mnohí z nich tvrdili, že doma rodinní príslušníci im začali vyčítať, že nerozprávajú ako obyčajní ľudia, že im ich rodinní príslušníci nerozumejú. Street law sa potom snaží ich opäť dostať do tej polohy normálneho jazyka, českého jazyka, keď to takto poviem. A pretože ich budúci klienti sú obyčajní ľudia, ktorí rozprávajú obyčajnou češtinou a nerozumejú právnickému jazyku. Takže jedným z cieľov street law je určite aj to naučiť študentov práva vysvetliť tú právnu problematiku obyčajným ľuďom. Vy jste ze Slovenska, ale studovala jste tady v Olomouci a vlastně i teď působíte v Olomouci. Nepřemýšlela jste někdy, že byste se vrátila na Slovensko? Samozrejme sme nad tým premýšľali s manželom, lebo obidvaja sme Slováci. A musím ale povedať, že sme nad tým nepremýšľali po skončení školy. To sme vedeli, že tu chceme zostať, že česká kultúra je veľmi podobná slovenskej, dohovoríme sa tu a je tu lepšie pracovné uplatnenie než na Slovensku. My sme ešte z takého
môžem povedať, chudobnejšieho kraja, kde je problém s nezamestnanosťou. Takže ak sa vrátime na Slovensko, tak hovoríme, že na dôchod, ale Boh vie, či nejaký dôchod vôbec budeme mať. Již od středoškolských let bylo cílem Lucie Madleňákové stát se nesmrtelnou. Nejprve toho chtěla docílit skrze psaní knih, avšak následně změnila cestu, jak toho dosáhnout. Přála by si být vyučujícím, na kterého studenti nikdy nezapomenou. Právník je totiž podle ní člověk, který lidem pomáhá ve složité právní situaci. A to i přesto, že v očích veřejnosti je to, jak sama říká, spíše šlapka. Lidé jí pohrdají, ale přesto za ní chodí. Právo vnímá jako velmi praktickou záležitost a právě proto vyučuje celou řadu předmětů, které do právního vzdělávání přinášejí praxi. Na facebookových stránkách pořadu jsme zveřejnili možnost položit vám nějakou otázku. Tuto část pořadu budeme věnovat těmto otázkám. Kdybyste měla zhodnotit úroveň právnické fakulty, té olomoucké, třeba ve srovnání s ostatními českými, případně slovenskými, jak to vnímáte? Hodnotiť sa mi bude veľmi zlé, pretože mám podrobné skúsenosti s mojimi vlastnými študentami na právnickej fakulte v Olomouci. Ale čo môžem povedať za právnickú fakultu v Olomouci? My sa snažíme odlišiť hlavne tým, že pripravujeme našich študentov pre prax. Snažíme sa, aby naši študenti premýšľali nad tým, čo sa učia, aby sme im sa snažili vštepovať nejaké hodnoty, alebo aspoň tie hodnoty v nich rozvíjať. A takým dôležitým motom našej fakulty je učiť právo do budúcna. Vy jste kandidovala do Senátu a vlastně kandidovala jste v rámci určité koalice, což údajně na právnické fakultě nebývá úplně zvykem. Proč jste se rozhodla kandidovat v koalici a koho jste si do té koalice vybrala? Ďakujem za túto otázku. Do Akademického senátu už kandidujem vlastne po druhýkrát. A máte pravdu, že na právnickej fakulte zatiaľ koalícia doteraz nevznikla vo voľbách. A rozhodli sme sa s kolegom, doktorom Tomoškom, že máme veľmi podobné názory, máme veľmi podobné názory na to, čo by sa malo zmeniť na univerzite, ako si predstavujem, aby tá univerzita ďalej smerovala. A sme presvedčení, že pokiaľ máme našu fakultu nejak jednohlasne zastupovať v univerzitnom senáte, tak je veľmi dôležité, aby sa tam objavili ľudia, ktorí budú mať rovnaký názor. Čo sa týka študenta, s ktorým sme sa dali dokopy, je to John Guilfoyle. Je to študent, ktorého poznám a opäť s ktorým mám veľmi podobné názory, takže som si istá, že všetci traja budeme zastávať vlastne jedno stanovisko v tom univerzitnom senáte. Na právnické fakultě funguje studentskoprávní poradna. Co vy si o takové poradně myslíte? Ja som pri vzniku novej podoby tej poradny stála, takže ja si o nej myslím len to najlepšie. Myslím si, že jednak táto poradňa je veľmi vhodná alebo prospešná pre ľudí, takzvané z ulice, pre obyčajných ľudí, ktorí z nejakého dôvodu si nemôžu dovoliť právne služby platené u advokáta. Na druhej strane je to výborná možnosť pre študentov právnickej fakulty, aby mali možnosť vidieť živého človeka, ako my tomu hovoríme, už počas svojho štúdia. A aby mali možnosť s tým človekom sa rozprávať, poradiť mu, vysvetliť mu, aké má možnosti a zapojiť sa vlastne do riešenia toho jeho problému. Keď tá poradňa by nebola na našej fakulte, tak vlastne naši študenti by sa s takým človekom stretli až po 5 rokoch štúdia práva. V tom si myslím, že je unikátna tá poradňa. Přijdeme tedy k poslední otázce. Co pro vás znamenají iniciály UP? Vynecháme-li Univerzitu Palackého a anglické slovíčko UP? Popravde som sa na túto otázku pripravila, takže nebudem odpovedať ako moji kolegovia v predchádzajúcich reláciách. A vymyslela som možno trošku šroubovanú skratku United Passions, ako nejaké spoločné vášne, ktoré spájajú podľa mňa všetkých vyučujúcich, ktorí na Univerzite Palackého učia. Naším dnešním hostem byla právnička doktorka Lucia Madleňáková. Děkuji, že jste přijala naše pozvání. Ja ďakujem za pozvanie.